Naším významným partnerom je spoločnosť Lara Cars, ktorá poskytuje kvalitné služby v oblasti prenájmu vozidiel a vyniká individuálnym prístupom a profesionalitou. Nie sú však len firmou, majú aj veľké srdce. Aktívne podporujú naše občianske združenie a pomáhajú nám meniť životy detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Partnerom je aj spoločnosť PR Production, ktorá nám pomáha s tvorbou a produkciou médií. Nie sú len odborníkmi vo svojom obore, ale majú srdce a pomáhajú tam, kde je to naozaj potrebné. Partnerom je aj Eventik, tím, ktorý prináša radosť, zábavu a zážitky, na ktoré sa nezabúda. Za ich prácou však nie sú len služby, ale aj veľké srdce a úprimná podpora detí i komunity. Plotbase je partner, ktorý spája kreativitu, tlač a efektívne reklamné riešenia. Okrem svojej práce však prináša aj niečo viac. Podporu nášmu združeniu a pomoc deťom v núdzi. Partnerom nášho združenia je aj spoločnosť Newway, ktorá profesionálne zabezpečuje našu webovú stránku. Popri technológiách však prináša aj niečo viac. Podporu deťom a aktivitám, ktoré majú zmysel. Naším partnerom je aj Avis Van Rental, ktorým ďakujeme za spoľahlivé zabezpečenie prepravy a logistiky. Nie sú len o vozidlách, stojí za nimi ľudskosť a ochota pomáhať našim deťom. Medzi ďalších našich partnerov patrí Tesco, Rájo, DM, Tauris, Petržalská plaváreň, Coca-Cola, Budiš, McDonald's Avion, Coop Jednota Senica, Alza, Záložňa Breva, Orbit, Pepko, reštaurácia Malý Bajkal, Slovenský Červený kríž, Tatralandia a Fusakle. Občianske združenie Kľúč k úspechu úprimne ďakuje všetkým partnerom, podporovateľom a darcom za ich pomoc a dôveru. Každá podpora, aj tá najmenšia, má pre deti a rodiny v núdzi veľký význam a pomáha meniť ich životy k lepšiemu. Podporte nás aj vy prostredníctvom poukázania 2% z vašich daní a staňte sa súčasťou pozitívnej zmeny. Spoločne dokážeme vytvoriť lepšiu budúcnosť pre deti, ktoré to najviac potrebujú. Ďakujeme. S pozdravom a úctou, Občianske združenie Kľúč k úspechu.